Nie, práve že vôbec nič tam nemám uložené. Možno to strihnem, ale možno iba. Zapni nové videjko. Však už som zapol. Tak sa rozprávaj. Rozprávaj do toho, ne? Však áno, ale musím sa sústrediť. Červený sa ventol. Fakt? Áno. To nebol nikto v navigačke. Ja som tam robil bajry a zrazu som videl, že on sa tam zrazu objavil červeňák. To je vírus back. Počkaj. Daj proste red. R-E-D. Je to vírus back, podľa mňa. Red. Is red. Is red. Red is sa. Red. Oni píšu na mňa orange. Fakt? No. Pozri na toho žltého orange napísal. Me not. Povedal, že me not. Ale ja som tam bol. Ja viem. Kafe. I'm at nav. What the fuck? Ja som bol v navigačke, no vidím, on si tam bentol. Možno tie dve videá dám, že jedna časť Among Us a druhá časť Among Us, chápeš? No. Možno budú 3 časti. Admin. No tak vy dvaja už nerozprávajte a dávajte hlasy. A už ma bolí ruka z toho. No. Virus bug. Virus bug. Junior. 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 No. Oni skoro dali po teba. Je to vírus bug. Ale Potom. urobíme tasky, možno vyhráme naše tasky. Možno. No ale nikto ich nerobí. Ja ich robím, ja jediný asi. A ja ich robím. Nechýbajú 2 tasky. Nechýba jeden task. Tento je zlý. A to je presne pri ventke. Takže on ma sa keď môže ventnúť a killnúť ma. Chápem. A kam mám ísť? Do elektrikálu. Mám všetky tasky. Fix bring. Musím toto káble robiť. Virus bug. On ma naváňa virus bug. Ja utekám. On ide, on chodí. Poď sem, poď sem, poď sem. On tu fakt chodil, ja to mám.